Dobrý deň, som veľmi rada, že ste si zapli práve moje video. Pre tých, ktorí ma ešte nepoznáte, volám sa Ľubomíra Mohamady, žijem s Egypťanom v Egypte a zdieľam svoje príbehy, postrehy a skúsenosti z krajiny faraónov aj medzi mojich sledovateľov. Takže vítajte, ak sa vám bude video páčiť, ocením samozrejme like, komentár, odber môjho YouTube kanálu. No a myslím si, že vy si toto video, ktoré bude plné konkrétne 7 príbehov z pera mojich sledovateľiek, zaslúži aj veľa zdieľaní. Pretože je veľmi dôležité, aby sa tieto skutočné príbehy dostali k čo najviac ženám, aby si dávali pozor. A to nie len na seba, ale napríklad aj na svoje dcery, tínedžerky. Pretože príbeh, ktorým začnem, mi napísala práve jedna mladučká dievčina a veľmi, veľmi si vážim tú odvahu a silu, ktorú po tej zlej skúsenosti nabrala, že sa mi s ňou zdôverila, aby som vám ten príbeh mohla prerozprávať teraz ja a aby sa dostal čo najviac k ženám a aj čo najviac maminám, ktorým by sa to mohlo týkať. No ale ešte predtým, než sa na tieto príbehy pozrieme, tak sa chcem iba na maličkú chvíľku vrátiť ku kauze Labute, ktorá sa so mnou začala tak trošku spájať práve vďaka 3 videám, ktoré som na túto tému robila na TikToku a stali sa virálnymi. Veľmi som vďačná, že sa veľmi páčia. Na druhú stranu chcem iba uviesť veci na pravú mieru. Na facebookovej stránke Ženy držia spolu bol uverejnený anonymný príspevok, na ktorý som reagovala preto, pretože pod ním v komentároch ma označili, aby som sa k tomu vyjadrila. Keďže ste ma začali na Facebooku označovať pod týmto príspevkom, tak som si povedala, že teda idem reagovať. No a tak som chytila kameru a natočila som TikTokové prvé video, kde som zazdrojovala aj to, skadiaľ tie informácie beriem, že ide o anonymnú správu a rovnako som sa vyjadrila a aj v tých ďalších videách na margo dotyčnej, že ak existuje a údajne. No, dotyčnej, ak teda existuje, radím. Tak si poďte vypočuť priamo z jej pera, teda údajne, ako sa kauza vyvíja ďalej. Čiže naozaj, ja som si neni na 100% istá, že táto kauza je pravdivá, ale čím som si na 100% istá, tak to je fakt, že život píše také príbehy, že aj kauza Labute je vlastne iba slabým odvarom toho, čo sa dozviete aj v tomto mojom YouTube videu. Tak sa pohodlne usaďte a poďme na to. Ako som už spomenula na začiatku, tak prvý príbeh je z pera mladučkej tínedžerky. Vek sa dozviete na konci a je to veľmi podstatná informácia. Môj príbeh tiež začal labuťami z plachiet a uterákov. Jedného dňa sme s maminou prišli na hotelovú izbu a na posteli sme si našli 2 labute v tvare srdca. Zamestnanec, keď videl, že máme otvorené dvere, prišiel za nami a mne povedal, že táto dekorácia je pre mňa. Potom, asi o 2 dní neskôr, som išla na izbu osprchovať sa a dala som si na dvere kartičku nerušiť. Počas toho, ako som bola v kúpeľni, však niekto klopal, tak som si dala okolo seba uterák a išla otvoriť, lebo som bola v tom, že to je moja mamina. Keď som však otvorila dvere, stal tam zamestnanec, ktorý nám upratoval izbu a povedal, že si k nám dal nabíjať telefón a či si ho môže ísť zobrať. Nevedela som, čo spraviť, tak som v šoku povedala, že môže a naozaj tam ten telefón aj nabíjačku mal. Vyzeralo to, že odišiel, tak som sa v kľude obliekla a mala som v pláne zajsť za maminou a okamžite jej povedať, čo sa stalo. Ten upratovač ma však čakal na chodbe. Zastavil ma a začal sa so mnou fotiť. Dal mi dokonca pusu na líce a potom ma nútil, aby som mu dala pusu tiež. A všetko si fotil. Dal mi dokonca bosk a povedal dobrú noc. Bolo okolo 17:30. Rozplakala som sa a utekala za mamou. Nakoniec sa to vyriešilo tak, že v hoteli nás ubezpečili, že toho zamestnanca okamžite vyhodia a postarajú sa aj o to, aby sa už nikdy v Hurgade ani v okolí nezamestnal. A tak sa aj stalo. Už som ho tam nevidela. Bol to rezort Waterworld v Makady. Mám 14 rokov, takže som to niesla dosť zle a celú dovolenku som sa bála byť sama na izbe
a chodiť sama po chodbách. Chcem týmto príbehom spolu s ňou varovať aj všetky maminy, otcov, ktorí sú na dovolenke, aby dávali pozor na takéto veci, aby si aj dievčatá dávali pozor na to, kto im klope, komu otvárajú dvere, s kým sa fotia alebo nefotia. Ja viem, že na takéto situácie človek nie je pripravený a tým pádom nevždy reaguje tak, ako by možno za iných okolností reagoval. Ale to, čo už som niekoľkokrát spomínala vo videách, okamžite po takomto niečom treba ísť za manažerom hotela a vyriešiť to presne tak, ako to nakoniec riešila teda mamina dotyčnej, ktorá urobila riaden humbuk a skončilo to okamžitou výpovedou tohto drzého upratovača. A bohužiaľ, úsmevný nie je ani príbeh jednej už dospelej ženy, ktorá sa ale dostala do takého toxického vzťahu, že bolo pre ňu napriek zrelosti veľmi ťažké vycúvať. Veď si to poďte vypočuť spolu so mnou. Chcela by som sa s vami podeliť o svoj príbeh s Egypťanom. Bol to chlapec z hotelového letoviska, preskočila iskra a začal vzťah, z ktorého som nevedela vystúpiť. Od začiatku som mala pocit, že niečo nie je úplne v poriadku. Ale prehovoril ma, aby som s ním išla na rande. A tak som sa nechala ukecať. Skončili sme na večeri, ale tam zrazu tvrdil, že stratil kreditnú kartu a účet nevie zaplatiť. Začala mi okamžite blikať varovná kontrolka, tak som sa radšej rýchlo vrátila do rezortu. Vycítil, že budem musieť zmeniť prístup a tak sa začal správať inak, aby som bola prístupná. Slová ako milujem ťa boli na dennom poriadku. Náš vzťah pokračoval na diaľku online a potom pri mojej ďalšej návšteve Hurghady. V priebehu tohto času som bohužiaľ odhalila, že má tých dievčat a žien niekoľko, a to vo veku od 18 po 60 rokov. Jedna staršia ruská dáma bola ochotná platiť mu tieto služby, ostatné mladšie dievčatá neviem. Ale ako ho poznám, robil to okrem zábavy, hlavne pre peniaze. Neviem, prečo som s ním napriek tomu zostávala v kontakte, ale našťastie ja som mu žiadne peniaze nikdy neposlala. Vrcholom bolo, keď si cez Facebook začal písať s mojou vlastnou sestrou a praktizovali online erotické stretnutia, a to celý jeden rok. Obaja ma tým neskutočne ranili. Neviem, o čo išlo jemu, ale ona mi akoby bodla dyku do srdca. Už nechcem mať s ním nič spoločné. Zobral mi ilúzie o láske, ale žiaľ aj sestru. No, ako vidíte, Egypťania vedia ženu pripraviť. Aj keď nie o peniaze, tak občas aj o zdravý rozum a dokonca aj o rodinu. Spoznala som v hoteli na dovolenke v Hurghade jednu Češku. Pracovala tam ako masérka. Keď počula, že sme zo Slovenska, prišla k nášmu stolu a plakala, že má celiakiu a že nemá ani na múku. Bolo mi jej ľúto, tak som jej dala pár eur. A o pol hodinku som ju videla oproti v reštaurácii s jej egyptským priateľom piť kávu. Neskôr sme sa dozvedeli, že kvôli nemu predala byt v Čechách a jej rodina a aj 16-ročný syn ju odvrhli. Často na ňu myslím, ako môže niekto takto naletieť. Ako matka si to fakt neviem predstaviť, aby mi šiblo z nejakého chlapa a jeho sladkých rečí natoľko, aby som sa vykašľala na vlastné deti. Toto naozaj si vôbec neviem predstaviť. A bohužiaľ, tento prípad absolútne nie je jediný. Veď počúvajte ďalej. Mám známu, ktorá bola pred rokmi na dovolenke v Egypte. Zamilovala sa tam, tu v Čechách. Všetko nechala, vrátane svojho malého syna, mami, a kolegyňam ešte narobila dlhy. No a odletela. Sice jej egyptská známosť dobre nedopadla, ale pokiaľ viem, našla si prácu a žije tam dodnes. No, to sa hovorím ešte raz ako matke, mne extrémne zle číta. Neviem si predstaviť nechať malé dieťa. Ale dokonca som počula aj o prípade mami troch malých detí, vrátane ešte batoľaťa, ktorá sa tiež kvôli Egypťanovi zdvihla a odletela do Hurghady. Tiež poznám jeden prípad, keď si slečna nedala povedať. Doma všetko predala a odletela za svojou dovolenkovou láskou. Vraj je bohatý. Nakoniec skončila 200 km od Hurghady. Býva u jeho rodiny v totálnej chudobe. Majú spolu dve deti. A on má ďalšiu manželku. K tomuto poviem,
ďalší príbeh, ktorý s tým veľmi, veľmi súvisí a možno aj vysvetľuje, prečo niektoré ženy v tom Egypte zostávajú, napriek tomu, že vlastne nemajú nič a je im tu zle. Citujem moju ďalšiu sledujúcu. Je mi ľúto všetkých žien, čo sa v Egypte bezhlavo zamilujú do nesprávnych mužov. Myslia si, že idú za láskou svojho života a môžu dopadnúť veľmi zle. Napríklad aj niekde v oáze, ako chovateľky kôz, ako jedna moja rodačka z Košíc, inžinierka. Vyštudovala univerzitu, vzala si Egypťana a keď odišli žiť do Egypta, on s jeho rodičmi jej vzali deti a vychovali ich tak, aby svojou mamou opovrhovali. Nechce však stadial odísť, že aspoň z diaľky občas vidí svojich synov. Rodičom napísala, že sa má dobre. Je mi úplne smutno z týchto príbehov, pretože to je presne to, pred čím sa snažím varovať a žiaľ, tie ženy si budú stále myslieť, že ich sa takéto príbehy nikdy v živote týkať nebudú. Možno nie a bodaj by nie, ale nie je to úplne vylúčené a treba si dávať na to pozor. No, ale predsa len, keďže ma poznáte a viete, že som ten typ, ktorý vždy nejakú tú iskierku nádeje hodí, aspoň na záver videa, ktoré bolo možno aj smutné, tak nie je tomu inak ani dnes. Na konci predsa len mám príbeh, ktorý dopadol dobre aj vďaka tomu, že dotyčné baby, ktoré mi napísali cez Instagram, ma sledujú aj na YouTube, poznajú tie moje príbehy a teda parádne vedia reagovať na to, keď od nich nejaký Egypťan pýta peniaze. Napísala mi kamarátka tej, ktorá tento príbeh zažíva, aj spolu so screenshotmi. A garantujem vám, že toľko plačúcich emotikonov v jednej správe ste asi nikdy nevideli. Tak poďme na tento príbeh. Kamarátka si našla fešáka v Hurgade. Všetko bolo kúzelné. Habibi sem, habibi tam, príď za mnou. Pracuje ako fotograf v hoteli. Najskôr je sľuboval dovolenku a byt v Elgóne, s tým, že si v hoteli kráľovský zarobí a je každý deň doma a podobne, ale postupne začal otáčať. Trvalo asi 14 dní a začali jej zrazu chodiť správy typu, že nemá na nájom, na jedlo a vo finále prišla fotka prázdnej peňaženky. Kamarátka to našťastie berie ako srandu. Výsledkom bude už čoskoro zablokovanie dotyčného fotografa, len ešte ho chvíľku poteší informáciami o tom, ako hľada banku či iný spôsob, ako mu poslať všetky tie financie, ktoré od nej chce. No bodaj by všetky baby, všetky ženy, všetky dámy boli takéto ako tieto, ktoré mi napísali tento posledný príbeh. To by ušetrilo naozaj množstvo až zničených ľudských životov, vybrakovaných bankových účtov a podobne. No a ak ste zvedaví na ďalšie príbehy, tak určite nezabudnite dať odber môjmu YouTube kanálu. Tak sa na vás teším na budúce. Dovidenia.